Ahojte, dneska som tu s Dášou, spoluorganizátorkou akcie Oriešky a Liptovské labky. A Dáša nám porozpráva niečo málo o psiom darcovstve krvi. Dáša, prečo si sa registrovala na našej stránke a prečo sa venuješ darcovstvu krvi? No, ja som sa k darcovstvu krvi dostala úplne náhodou. Jednak som o tom dáko ani nevedela, ale kamarátka vlastne, čo pracuje u nás v útulku, ona chodí pravidelne darovať so svojimi psíkmi, ale akurát vtedy nemohla. Tak mi volala, že či by som nemohla ísť na miesto nej so svojím psíkom, lebo vlastne váhové kritériá tam má ale dostatočné. Tak sme to skúsili a podarilo sa. Ten prvý odber bol bezproblémový. Pes to zvládol úplne v pohode, bolo to rýchle. Takže a potom to už tak šlo samé, že vlastne keď nás zavolali, že potrebujú vlastne z Liptovského Mikuláša z kliniky krvičku, tak vlastne potom sme už rovno len išli. Takže bola to úplne náhoda a potom vlastne som vás videla na Facebooku, že je tá registrácia, tak automaticky sme sa tam potom zaregistrovali. Najskôr s tým, čo s ním chodím pravidelne, vlastne keď je príležitosť darovať krv a vlastne Montyho som tam registrovala len pár týždňov dozadu. Lebo tiež v podstate váhovo to celkom tak akože splňa. Sice hranične, ale splňa. OK. A koľkokrát ste už boli darovať krv? Akým bol 4-krát krv? 4-krát. OK. Ako tvoj psík zvláda odber? V pohode, úplne v pohode, tým, že akým aj veterinárne úkony všetky, ktoré sú potrebné, či je to vakcinácia alebo hoci čo iné, nemá žiadny problém, tak v podstate toto je pre neho tiež také ako to áno, úplne akože bežná záležitosť, že tam ideme, hej, a on si tam takedy aj pospie, takže úplne v pohode. A Monty si myslím tiež, keď bude mať príležitosť, tak akože to zvládne v pohode. Pretože tam chodiť spávať. Lebo on je tiež taký flegmoš. Hej, OK. Spomenieš si, na aké prípady, alebo k akým prípadom ste vlastne išli? No, bola to tá buď ťažká anémia, a vlastne 2-krát to bola tá otrava, že tie psíky boli otrávené. Aké výhody má pre teba, pre tvojich psíkov darcovstvo krvi? No, taký, že vlastne môžem si byť istá, že sú zdraví. Keďže keby bola tá krv zlá, alebo ten pes by bol chorý, tak automaticky by nás naspäť kontaktovali, že je tam nejaký problém zdravotný, tak vlastne hlavne aj ten pocit, že vlastne niekomu môžeme pomôcť, ak sa to podarí. A celkovo má z toho človek také dobré pocity. Tým, že aj ja som darca, tak vlastne je to také, že sme takí prepojení ako keby tým darcovstvom. Jasné. Čiže v prvom rade asi teda to vyšetrenie. Áno, že mám istotu a vlastne to vyšetrenie, že máme v podstate aj zadarmo spravené a môžem si byť istá vlastne, že ten pes je v poriadku. Jasné. A povieš nám niečo viacej o svojom osobnom darcovstve krvi? Ja som sa tiež akože kvôli tomu rozhodla, lebo rada pomáham druhým a keď je možnosť, tak proste nikdy neváham a to darcovstvo je v podstate také, že človek ako nemusí vynaložiť veľa úsilia, aby mohol niekomu pomôcť a naozaj väčšinou tam ide o život, takže kvôli tomu som sa rozhodla a bola som darovať krv už asi nejakých 16 krát, ako vždycky to bolo tiež bezproblémové a vždycky to bolo dosť také akože emočné, že máš človek z toho taký dobrý pocit. Takže aj vlastne kvôli tomu som potom bola taká rada, že vlastne aj ten môj pes môže byť darca a tiež keď sa niekde na to dostane akože slovo, tak vždycky to tak hrdo poviem, že aj vlastne obidvaja sme tí darcovia, tak je to také no. Ľudia akože sú z toho vždycky takí tiež milo prekvapení, že vlastne aj tí psi môžu darovať krv, lebo akože ľudia o tom dáko nevedia, je to také ešte. Oni nevedia. Nie je to také všeobecne známe. Áno, všeobecne známe. Dáša, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a za všetko, čo robíš, či už teda o psie darcovstvo krvi alebo o ľudské darcovstvo krvi, keď to poviem. A chcela by si niečo záverom odkázať ľuďom, ktorí sa na nás pozerajú? No, aby sa nebáli, aby pokiaľ majú psíka, ktorý je vhodný, či už po tej váhovej stránke alebo vekovej, tak aby neváhali a určite, keď budú vidieť, že niekde proste nejaká výzva, že nejaký psík potrebuje krv, tak isto vyskúšať. Jednak pomôžu a možno, že aj zachránia ten psí život a zase na druhej stránke majú aj to vyšetrenie toho psíka vlastne v tom zadarmo, že tiež môžu mať potom istotu, že ten ich psík je vlastne v poriadku. Jasné, OK. Tak ti ďakujem veľmi, veľmi pekne ešte raz. Ďakujem aj ja. Maj sa krásne. Ahoj.